Kam bežíš? A čo ťa tam čaká? Ak chceš bežať, musíš odložiť všetko staré. Všetko, čo ti bolo vzácne. Všetko, čo ťa držalo späť. Až potom môžeš bežať. Nikdy to nebude ľahké. Spotíš sa. Zašpíniš sa. Spadneš. A ak chceš získať odmenu, musíš na sebe makať. Si ochotný dať do toho všetko? Dokážeš dobehnúť až do cieľa?